Ahoj šachista, mám pre teba pripravený drobný bonus. Ukážem ti celú partiu, ako môže prebiehať od otvorenia až do samotného záveru partie. Poďme sa na to pozrieť. Čiže figurky máme v základnom postavení a biely začína partiu. Kráľovským pešiakom ide o dve políčka do centra. Takisto hrá čierny do centra a biely si rozohráva jazdca, ktorý zároveň aj napáda tohto pešiaka. Preto čierny sa rozhodne spraviť protiútok. Pešiaka si nechráni, ale rovno sám napáda tohto pešiaka, ktorý tiež nie je chránený. Tak my sa toho pešiaka rozhodneme vyhodiť a to isté spraví aj čierny. Biely pokračuje, rozohráva si jazdca, ktorý zároveň napáda čierneho jazdca, ktorý není chránený. Ale tento náš biely jazdec je dobre chránený pešiakmi. Čiže ak sa čierny rozhodne vyhodiť, tak my ho zase vyhodíme pešiakom a je to zase len výmena. Čierny ale spravil hrubú chybu, pretože potiahol pešiakom, no a tento jazdec zostal nechránený. Preto ho môžeme vyhodiť a akoby biely získal 3 body. Mal 3 body viac. A už stojí veľmi dobre. Už má veľkú výhodu. Čierny teraz síce pekne hrá pešiakom do centra, zároveň pešiak napáda jazdca. A keďže jazdec má hodnotu 3 body a pešiak iba 1 bod, jazdec utečie preč, aby ho ten pešiak nemohol vyhodiť. Teraz čierny spraví tiež slabší ťah takýmto pešiakom dopredu. Vidíte, že nehrá ani do centra, ani si nerozohráva figurku. Toto nebol veľmi vydarený ťah. Naopak biely ide zase pešiakom pekne do centra a zároveň tento pešiak si aj chráni jazdca, keby ho náhodou čierny niekedy napadol. No a čierny pokračuje v nie príliš dobrých ťahoch, zahrá vežou sem. Tiež sme si hovorili, že najprv väčšinou rozohrávame jazdcov a strelcov. Vidíte, že tí čierni ešte stoja na základnom postavení, čiže radšej mal ťahať s nimi ako s tou vežou. A navyše, keď už ťahal vežou, nebude môcť robiť malú rošádu. Bude môcť čierny robiť iba veľkú, ak stihne. Naopak biely pekne si rozohráva strelca, no a čierny pokračuje v slabých ťahoch. Zase ťahá pešiakom. Stále si nerozohráva tie figurky. A na to, čo skoro doplatí. Biely teraz pekne spraví rošádu, schová kráľa, ktorý je v bezpečí, chráni ho pešiaci. Naopak ten čierny kráľ čo chvíľa sa dostane do veľkého nebezpečia a ohrozenia. Pretože ten čierny stále robí nie dobre ťahy pešiakmi, vežou, namiesto toho, aby si rozohrával svoje figurky. A pokračuje, že ťahá dámu pred kráľom. No a tu väža biela vykúkne na stĺpec, kde nie sú už pešiaci. Také stĺpce majú veže rady, kde už nezavádzajú pešiaci. No a čierny pokračuje zase s pešiakom. Stále si nerozohráva tieto figurky. A na to, čo skoro doplatí. Tento pešiak navyše je napodnutý dvakrát, tak sa ho biely rozhodne vyhodiť. Čierny by ho síce tiež mohol strelcom vyhodiť, ale biely si ho chráni ešte aj jazdcom. Takže biely by vyhodil aj toho jazdca. Čierny ale naopak rozohráva si konečne jazdca, lenže jazdca si rozohráva na kraj šachovnice, odkiaľ vôbec nenapáda centrum, takže to tiež nie je úplne najlepší ťah. No a biely pokračuje. Biely si všimol, že tento pešiak nie je chránený. A on ho napáda jazdcom, tak ho vyhodí. A napíše odtiaľto jazdec napáda dá. Ten kráľ ustúpil preč. No a teraz biely má veľa dobrých možností. Vidíte, môže vyhodiť dámu. Ale biely sa rozhodol dať najprv šach. Pozrite sa, dáma dáva šach na kráľa. Čiže dáma stále je v ohrození a navyše ten kráľ
je tiež v ohrození, takže najprv čierny musí čosi robiť s kráľom, aby nebol šach. Rozhodne sa ustúpiť sem. No a teraz biely zase sa rozhodol dať šach a popri tom aj vyhodiť pešiaka. Kráľ dámu vyhodiť nemôže, pretože strelec chráni dámu. Tak kráľ ustúpi na toto políčko. No a teraz jazdec už konečne vyhodí tú dámu von. No a biely má obrovskú výhodu, pretože má oveľa figúrok viac a podarilo sa mu aj vyhodiť čiernu dámu. Čierny tiež napadol bielu dámu, chce ju vyhodiť. No ale biely si to všimol a utečie s tou dámou a navyše dá čiernu znova šach. Ten kráľ znova utečie, ale biely pokračuje vo vyhadzovaní figúrok. Jazdec skočí sem, no a pozrite sa, strelec teraz vyhodil pešiaka, pretože strelec je chránený, takže väža ho síce napáda, lenže väža je vzácnejšia za 5 bodov, kým strelec iba za 3 body, takže pre čierneho to nie je výhodné vyhadzovať. Namiesto toho ustúpil kráľom. Vidíte, že ten kráľ nakoniec je v tej pozícii, kde by bol, aj keby robil malú rošádu, ale už predsi tým musel spraviť veľa ťahov, pretože biely ho veľa rázy šachoval. No a biely pokračuje v tom šachovaní, teraz dáva šach jazdec, toho strelec vyhodí, lenže my sme to mali chránené a väža vyhadzuje strelca. Toto síce napáda aj väža, ale my to zase máme chránené a strelec vyhodí väžu. Toto boli iba výmeny. Vymenili sme si strelcov, jazdcov a väže, ale vďaka tomu tento čierny kráľ tu ostal sám opustený. Jeho ochrancovia všetci už zmizli zo šachovnice preč. Tak ten čierny kráľ sa snaží aspoň napádať toho strelca, ale jemu príde na pomoc dáma. Teraz dáma chráni strelca a zároveň strelec chráni dámu. Takto navzájom spolupracujú. Dáma dáva šach, takže čierny kráľ uteká preč. Dáma dáva ďalší šach, zaženie kráľa do kúta a hovorili sme si, že keď je kráľ na kraji šachovnici alebo ideálne v kúte, je to výborná príležitosť dávať šachmat a tu tiež biely môže dať šachmat jedným ťahom. Ako dámou sem, pretože strelec chráni dámu, takže kráľ ju vyhodiť nemôže. A tieto políčka tiež dáma chráni, takže ani ustúpiť tam kráľ nemôže. Ako si všimol, biely v tejto partii stihol spraviť rošádu, čierny nie. A to bol výrazný rozdiel. Potom ten čierny kráľ bol ohrozený a biely mu dával veľa šachov. Taktiež čierny kráľ čierny nehral príliš do centra. Videli sme napríklad tento ťah, ktorý bol zbytočný, alebo aj tento ťah bol zbytočný, nerozohrával si figúrky, veľa ťahal zbytočne pešiakmi a stále tie jeho figúrky ostávali stáť, nespravil rošádu, podhadzoval si dokonca pešiakov figúrky. No a kvôli tomu biely začal útočiť na toho kráľa, začal mu dávať šach, vyhadzoval popri tom ďalšie figúrky. Svoje figúrky si dobre chránil. No a snažil sa všetko okolo kráľa povyhadzovať, aby nemal žiadnych ochrancov. A keď sa mu to podarilo, nakoniec kráľa zahnal do kúta a dal mu šachmat. Ako v tomto prípade dáma vďaka pomoci strelca, ktorý ju chráni. Takže aj takto môže vyzerať šachová partia. Takže pamätaj, že v otvorení sa snaž spraviť rošádu, hraj do centra a potom si dávaj pozor na svoje figúrky, zvlášť veľký pozor si daj na svoju dámu, aby ti ju súper len tak ľahko nevyhodil, pretože dáma je najvzácnejšia figúrka
a keď získaš superovú dámu, máš väčšinou veľkú výhodu. Takže neváhaj, vyťahni si šachovnicu a do toho. Ahoj!